Ahojte, volám sa Michael Achberger a v nasledujúcich videách vám ukážem, ako predchádzať bolestiam chrbta cvičením nasledujúcich cvikov. Cviky sú určené pre cvičenie na doma, preto cviky budem vykonávať aj u seba doma a ukážem vám v dnešnom videu cviky na brucho, ktoré vlastne podporia unavený chrbát. Pri prvom cviku, ktorý by sme mohli povedať, že je zahrievací, si láhneme na podložku, ohneme nohy v kolenách tak, aby sme mali chodidlá na zemi a dlane si položíme na brucho s rozprestretými prstami. Ide tu o dýchacie cvičenie. To znamená, že nádychom do brucha, nie do plúc, napneme zároveň brušné svaly a položenými prstami jemne tlačíme na brucho a vyvoláme tlak, ktorý sa budeme snažiť prekonať dýchaním a napnutím brušných svalov. Snažte sa takto vykonať 4 série po 15 nádychov a výdychov. Druhý cvik bude už o niečo náročnejší, ale verím, že každý jeden z vás dokáže vykonať tieto pohyby bez problémov. Tento cvik sa nazýva kolíska. Láhneme si na brucho, v nohách udržujeme 90 stupňový uhol, ruky položme po stranách na kolená, z jednej aj z druhej strany. Zdvihneme hlavu aj s trupom tak, aby brada smerovala dopredu. Snažme sa napnúť brušné svaly a rozkolísať telo tak, aby bolo ako keby v kolíske. Ruky sa nám nesmú ohýbať v lakťoch, ani s rukami si nepomáhame pri kolísaní. Vykonajte takto 2 série po 1 minúte kolísania sa. Pri treťom cviku budeme naďalej ležať na chrbte. Budeme vykonávať tzv. Skracovačky. Ide o klasický cvik, ktorý už dávnejšie nahradil menej vhodné sedilahy. Vľavu prepletieme kolena do tureckého sedu a kolena sa snažme priblížiť čo najbližšie k podložke. Komu je to menej príjemné, môže kolena nechať visieť po stranách vo vzduchu. Dlane položme za hlavu, v prstoch môžu, ale nemusia byť spojené. Snažme sa ale o to, aby lakte smerovali čo najviac do strán. Brada smeruje dopredu a trup dvíhame od zeme tak, aby sme sa nenaťahovali v krku, ale zapájali primárne vrchné brušné svalstvo. Cvik je dobre vykonávať aj s jemným zadržaním vo vrchole pohybu. Kto zvláda, môže si túto dobu predĺžiť aj na 1 až 2 sekundy. Jedno malé upozornenie. Spodný chrbát sa snažte mať celú dobu na podložke. Nesmie sa vám dvíhať od podložky. Vykonajte takto 4 série po 12 opakovaní. Posledný cvik bude o niečo náročnejší na koordináciu pohybov. Láhneme si chrbtom na podložku, zdvihneme obidve ruky kolmo k zemi, kolená udržujeme v 90 stupňovom uhle nad zemou. Jednu ruku, ale stále vystretú, sa snažme upažiť vlahu a do kríža vystrime nohu. Snažme sa pohyby koordinovať. Ruky a nohy vymeníme a vykonávame tento cvik do kolečka, kým každá strana neurobí takto 10 opakovaní po 4 série. Koho by bolel chrbát, alebo by nevládal, tak môže pri vystretí nohu položiť na zem. Ide o výrazné uľahčenie cviku.